Popradskí hokejisti nezvládli dva víkendové zápasy Tipsport ligy a po nešťastnej prehre s Trenčínom podľahli v nedeľu aj Banskej Bystrici na súperovom ľade. Potrebovali sa chytiť, no v útorok to na domácej pôde nemali proti Zvolenu vôbec jednoduché. Popradskí hokejisti sa po dvoch prehrách ocitli na 8. priečke a potrebovali zabodovať v útorok proti Zvolenu, ktorý atakuje prvú Banskú Bystricu. O úvodný gol stretnutia sa postaral hostujúci Rastislav Špirko, ktorého ideálne našiel spoza brány Willy Korin. O netradičnú prestávku medzi tretinami sa postarali vo vzájomnom súboji Kundrick s Majerom v 15. minúte, keď to nevydržalo plexisklo. Po zmene strán dostal Zvolen do dvojgólového vedenia Kyle Bonis, ktorého v 29. minúte oblúčikom vysunul Trotter. Na začiatku 34. minúty sa dočkali aj domáci priaznivci. Kamzíci hrali presilovku a na seba to zobral Marek Zagrapan. V úvode tretej tretiny sa začínalo odznova, keď Michael Vandas využil v 42. minúte podobným spôsobom ďalšiu presilovku 2-2. Popračania sa tešili iba minútu. Marko Halama si poradil s brániacim Magovacom a prestrelil aj vo švrdu. Na opačnej strane však v 46. minúte unikol po ľavom krídle Guillaume Leclerc a mohol sa opýtať holého, kam to chce. Bolo 3-3 a dráma pokračovala. Všetko však vyriešil v 56. minúte ex-Popradčan Andreas Strauch, ktorý využil hrúbku Ulricha a tak Poprad prehral so Zvolenom 3-4. Tak ja musím dneska povedať a uznať, že dneska nevyhral lepší tým, ale šťastnejší a my sme dali o gol viac a preto sme vyhrali. Držal nás brankár v zápase v tých oslabeniach, aj keď sme dva goly tam dostali, ale nakoniec sme sa z toho nejak dostali, dali sme gol na 3-2, ale potom nemôžeme hrať tak riskantne, tak bez rozumu a útočiť a dlhé striedania a prepadávať a Popradu toľko šanci. Dneska hádam, nedali 4 krát do prázdnej brány, takže dneska vyhral šťastnejší a najlepší tým. Tak my sme dneska vydali kopec energie a ja tiež len súhlasím s tým, že dnes prehral lepší tým. Asi toľko dnešnému zápasu. Popračania pocestujú v piatok do Budapešti. Doma sa predstavia opäť v nedeľu 27. októbra, keď privítajú o 17. Michalovce.